Takže medzi tým, jak som robil tie rezcové narazníky, tam mi prišlo aj také lizatko, alebo splitter zo spodu, z Aliexpresu. Je to vlastnejšia verzia, nakoľko tie verzie, čo sa týka z slovenského alebo českého shopu, sú o dosť drahšie. Takže takto to vyzerá, uvidíme, či to bude presne pasovať. Ešte neviem, ako to mám namontovať. Nikdy som to nerobil. Takže to malo... No, neviem, či to bude presne pasovať na rysový narazník. Všetko pozerám, že tak to nepasuje. No, takže uvidíme. Je to samozrejme, že na 3 diely. Hej. Teraz je to v celku. Ale jak to má byť? Popravde vážne neviem. Jak to má byť? Takto, alebo takto. Bude asi... asi takto. Takto. To bude takto, ale tak... tak to nepasuje. Čo mi poslali? Na Škodu Fabiu RS-ový narazí MK1, ale tak mi to nepasuje, nerozumiem tomu. To čo je? Jaké dlhé to je. Sú mi robia srandu. To si zároveň v srandu. Vôbec tomu nerozumiem. Tuto strana je ešte tak ohnutá. Halo. Som si až teraz všimol, že toto strana je tak ohnutá. Proti tej na druhej strane, super, teším sa. Ale aj tak, nerozumiem, ako to má ísť. Či to má ísť takto, alebo takto. No nakoniec tým bude problém. Takže to bude si nepasovať. Si zo mňa robia srandu.
že ten z Aliexpressu zvláštne, že vôbec nie je presný, jak by mal byť. A teraz neviem, ako namontovať, či tak alebo tak. Správne by malo ísť takto, ako mám teraz. A do týkula medzia, týkula časti, čo mám, sa malo našrobovať. Presne takto by to malo ísť. No nič, budem to musieť pravdepodobne asi rozložiť a znovu našrubovať. Alebo si to nalepím si s páskou, aby som mal presne vytvarené, ako to, aby to bolo presne vycentrované, a potom našrubujem. Violet, I can feel silence.
dark so that I see new stars have burnt out and your heart makes no sound. I'll find valid in your eyes. You'll always be my night sky. Takže nakoniec to mám nahodené a celkom dobre to vyzerá. Čakal som, že to bude taký problém okolo toho, nakoľko niektoré časti boli úplne že zakrivené až donútra. Takže som to musel povyťahovať, pomaličky zašrubovať, dal som na niektorých miestach šruby a momentálne teraz to pekne drží. Samozrejme, tu napríklad trošku trošlinku vyčnieva, tu zase trošlinku donútra, ale bohužiaľ, samozrejme, že to boli z Aliexpressu. A je asi trikrásnejší ako originál, takže v tomto prípade to až tak nevadí. Tu samozrejme, že mi vytrčalo asi 5 cm, takže som to musel zrezať a zarovnať do tejto časti. No, tu mám možno tak trošku vyčneva, trošičku vyčneva, takže možno tu dám tiež nejakú maličku šrubu, aby to lepšie držalo a krajšie vyzeralo, alebo to nechám takto, ešte uvidím, kde. By malo byť presne takto. No ale tak to je taký spoj. No, tu nás som sa snažil dať lepidlo, ale vôbec to nedrží. Takže som aj tak dal lepidlo, aby to lepšie fixlo tejto časti. Ale do spodu som dal šruby. Aj, lebo tam sú presne diery na to, takže dal som na šruba a pekne to drží, takže to aj nevidno z tejto strany. Nikde vlastne nevidno, kde som dal šruby. Vôbec to nevidno, nikde šruby. Takže pekne som ich poschoval pod narazdík. Za čo som veľmi rád, som tiež musel vyrezávať. Zarezať, ale inakšie vyzerá to celkom dobre. Vyzerá to celkom dobre, čo poviete. Ide to krajšie. No nič, ideme robiť ďalej na aute. Ale to sa tu vidíte už v ďalšom videu, takže ak sa tam, keď sa vám páčilo, tak by som bol rád za odber, nech mi to stúpa vyššie a vyššie. Zatiaľ, ahoj.